limitka z najstaršej destilérie Dominikánskej republiky Bermúdez, finišovaná po sherry Kirk & Sweeney Sherry Single Barrel. Fľašu do recenzie poskytol e-shop bestdrink.cz. Ďakujem veľmi pekne. Zaujímavosť, rum Kirk & Sweeney nesie meno po starom drevenom škuneri, ktorým sa pašoval rum z Karibiku do Ameriky počas prvých rokov prohibície. V roku 1924 bol pri pobreží New Yorku zadržaný aj s obrovským nákladom rumu na palube. Pod novým menom Chase potom slúžil ako cvičebné plavidlo Akadémie pobrežnej stráže USA. Rumy Kirk & Sweeney sa vyrábajú v Dominikánskej republike v Bermúdez Distillery, jednej z najstarších a najväčších destilérií v krajine. Aby tento rum mohol niesť označenie Dominican Rum, musí spĺňať niekoľko kritérií. Spracovanie cukrovej trstiny, fermentácia, destilácia aj zrenie musia prebiehať striktne v Dominikánskej republike. A to teda Kirk & Sweeney spĺňa do bodky. Rum sa vyrába z melasy, presnejšie z tzv. Backstrap molasses. Tá je vlastne až tretím krokom pri rafinácii cukru. Po rozdrvení cukrovej trstiny získaná šťava prejde prvým varom, čím vzniká trstinový sirup. Druhým varom vzniká klasická melasa a nakoniec po treťom vare sa dopracujeme k backstrap molasses, hustej, tmavej, viskóznej kvapaline. Po fermentácii nastupuje destilácia v kolóne a následne zrenie systémom Solera v ex-bourbon sudoch 6 až 25 rokov. Rum pred stáčaním do fliaš strávi ešte 14 mesiacov v sudoch po sherry zo španielskej Andalúzie, prifarbuje sa karamelom a informáciu o potenciálne pridanom cukre som nikde nenašiel. Fľašuje sa pri alkoholovej sile 40% ABV. Poďme ho vyskúšať. Vôňa je sladká, nos sa okamžite zaplní medom, karamelom a spáleným cukrom. Ďalšie ovoniavanie odhalí hlavne orechy, náznak kokosu, sladké sušené hrozienka. Do chuti sa krásne prepisuje sud po sherry, výrazné orechy, cítiť aj suchosť a drevo, rovnako ako vôňa. Aj chuť je plná tónov spáleného trstinového cukru, karamelu, melasy. Na sladlý záver patrí medovým hrozienkám a mliečnej čokoláde. Chute sú pomerne intenzívne, no nevydržia veľmi dlho. Rum Kirk & Sweeney Sherry Single Barrel je vyspelá, dobre vyzretá dominikána, ktorá sa pije ľahko, príjemná, nekomplikovaná, nie je šialene sladká, je ideálna na oddych a pohodu. Daj mi do komentárov vedieť, aké rumy španielského štýlu chutia tebe. A na záver, pite s rozumom, len kvalitný alkohol, ideálne rum. Na zdravie, ahoj!